Liptovský Mikuláš čaká veľká slávnosť. Stane sa tak na rozmedzi marca a apríla a jej ústrednou postavou bude tamojšia rodačka zlatá olympionička Petra Vlhová. Dámy a páni, vítame našu olympijskú šampiónku Slalome Petru Vlhovú, môžeme aj zatlieskať. No a takto Peťu vítali hneď po návrate z Pekingu v zrekonštruovanom dome športu v Bratislave, priamo v centrále Slovenského olympijského a športového výboru. Mám naozaj úžasný tím, úžasných ľudí, úžasného brata, ktorý mi naozaj veril do posledného momentu a sme sa zomkli a každý jeden člen bol so mnou, každý mi opakoval, a to môžem byť dobrá, a to môžem byť silná, že to môžem dokázať, pretože ten moment som to naozaj asi najviac na svete potrebovala, také tie povzbudivé slova. Do Bratislavy Peťa s bratom Borisom Vlhom neprišla na prázdno. Do tamojšieho olympijského múzea priniesla svoju lyžiarskú kombinézu, ktorá má navždy pripomínať jej olympijské zlato. Myslím si, že Petra Vlhová dosiahla v Pekingu najväčší úspech slovenského športu, pretože má 6 medailí z majstrovstiev sveta, je víťazkou veľkého globusu, už má 3 globusy malé, je svetovou šampiónkou a už olympijskou šampiónkou. Toto asi ťažko niekto prekoná. Okrem iných vecí si Peťa pochvaľuje spoluprácu s trénerom Maurom Pinim, ktorý jej dal, ako vraví, novú chuť do lyžovania. Ono je to veľmi ťažké sa motivovať ešte ďalej, že čo teraz? Lebo v podstate teraz už mám všetko a teraz je to už len o tom, že môžem asi prekonovať len rekordy, lebo už čo viac môžem získať ako to, čo mám teraz. Takže s odstupom času mám stále motiváciu a tie ciele, ja si myslím, že stále si budem dávať rovnaké. Získom olympijského zlata v slalome si Petra splnila hlavný sezónny cieľ a ako hovorí, bez tlaku môže zabojovať o obhajobu veľkého globusu na svetovom pohári. Z Bratislavy, William Šuška.